ahojte. Dnes si dáme taký rýchly výklad na tému, čo sa medzi vami zmení do konca tohto leta. Máme tu jednoznačnú odpoveď. Vyložila som si 4 karty. Takže to, čo sa zmení, je pohyb energie medzi vami. A ako k tomu dôjde a čo tým myslím? Tento vzťah môže byť, že poznali ste sa predtým a teraz k vám prišiel ten človek, alebo vzťah, v ktorom momentálne dlhodobo ste. To už si dajte, čo s vami rezonuje. A teraz k tomu, o akú energiu myslím, že sa zmení teda a transformuje sa to k lepšiemu, teda k tomu, čo vy chcete, alebo to, čo očakávate. Či je to už naplnenie toho toho vzťahu, alebo či už to je viacej pozornosti v tom vzťahu, alebo či už to je viacej prejavov lásky v tom vzťahu a tak ďalej. Dobre, to, čo každý z vás v tom vzťahu hľadá a to, čo chcete, aby sa zmenilo. Totiž to sú tu ľudia, ktorí boli zaseknutí v energiách Vyselca, to znamená čakacích energiách. Môžeme si to dať na veľa smerov, že mohli ste čakať, keď ste spolu napríklad komunikovali, tak vaša komunikácia mohla byť taká, že vy ste napísali a čakali ste 3 dní, kým vám odpíše, alebo ste mu napísali a on vám odpísal iba ok, alebo jednou vetou a vy ste nevedeli, alebo ste stále rozmýšľali o tom, že nedávam do toho príliš veľa citu, nedávam do toho príliš veľa energie, neodstrašujem ho od seba, trápili ste sa nad tým, ako to máte urobiť inak a tak ďalej, dobre? To je napríklad jeden prípad. Alebo ste boli v energiách, že ten len jeden sa nevedel pohnúť z miesta a ten druhý si hovoril, že keď akože ja mám stále čakať, ja sa nebudem vtierať tomu druhému, hej? Alebo ja nebudem furt toho druhého naháňať. Aj napriek tomu, že medzi vami existuje strašne silné citové puto. Nejaký veľký cit. Napriek tomu, či už to obdobie ste žili, akože už dávnejšie predtým a znova ten človek k vám prišiel, tak ten cit tam pretrváva. Alebo aj vo vzťahu, ktorý žijete v takejto čakacej lehote už dlhodobo a ste v ňom nespokojná, tak táto oddanosť tam pretrváva. Ale tá je na strane obidvoch ľudí. Aj vás, aj toho partnera. Preto tento vzťah, pokiaľ ste v ňom, dokáže fungovať. A preto tento vzťah, pokiaľ prišiel k vám znovu opäť, dokáže mať ten cit v sebe vnútri. Príde tu tej transformácii cez túto kartu liečenia. Niekto z vás si uvedomí, že asi bude musieť zmeniť komunikáciu. Alebo asi mu asi ho nebudem môcť tak veľmi naháňať. Alebo stále mu písať. A nechám ho, akým niekto tu toho partnera môže začať nehať žiť v takej tej svojej teda energii, nechcieť ho pretransformovať na svoju verziu, ale príjme ho takého, aký je. Aj keď mu možno veci veľa v živote dlho trvajú, nevie sa rýchlo rozhodovať, že vy vlastne ako keby ste mali aj čas premýšľať o tom, alebo ste sa dobrovoľne rozhodli, že to budete vy, kto zmení spôsob pohľadu, spôsob komunikácie v tomto vzťahu, dobre? To tu takisto silno cítim. Vy ste boli tá, alebo ten, neviem, kto to sleduje, ktorý
sa primárne liečil. Cítim, že tá duša druhá, ten váš partner, bol... stratil takú nádej. Stratil nádej. Možno je to typ človeka, ktorý práve, že urobia, neviem, 1, 2, 3, 4, 5 vecí. Nejde to, ja neviem, dám situáciu, hej, vy mu hovoríte napríklad, že zober ma von, zober ma sem. On sa snaží, on to neurobi napríklad tak, ako to vy chcete, alebo neurobil. Presne do detailu, vy ste mu to vypindala. A on to proste vzdal. A takto to išlo dlho, robil tam nejaké malé činnosti a jednoducho už zostal potom v tej energii takej, že na čo to mám robiť, keď aj tak furt niečo stále je zle. Ale miloval vás, bol vám oddaný, miloval vás, len sa už na to proste nejako vykašľal. A vy, to môže byť ďalšia situácia, a vám to tu nedalo spávať, hej, vy ste rozmýšľali, rozhodnem sa, odídem od neho. Nechcem byť s ním. Na čo mi je takýto vzťah? Čo z neho mám? Ale napriek tomu, že ste o tom rozmýšľali, ste tú citovú väzbu voči nemu cítili. Čiže sú to dvaja ľudia v tomto výklade, ktorí majú medzi sebou silné puto. Niekto z vás si to asi možno ani nevie vysvetliť, prečo k nemu cítite city, aké k nemu cítite, aj keď neprosperuje napríklad u niekoho ten vzťah. Ale to, čo sa zmení primárne, je medzi vami dvomi, príde k posunu a zmene tej energie v komunikácii, v pohľadu na váš vzťah. Bude to primárne, mi to tu ide, že od ženy vychádzať, že ona bude vlastne ten kľúč k tým dverám. Ona ako keby zmení toho svojho partnera, ale nie už pod tým nátlakom, že chcem od teba stále niečo, ale skôr pod tou voľnosťou, ktorú tomu partnerovi nechá. On sa tu cíti, ten partner, podľa mňa, alebo cítil, či ste v tom vzťahu, alebo ste sa stretli predtým a znova prišiel, cítil sa tými vašimi nárokmi, alebo tým vašim uvažovaním nad vašim vzťahom, konaním vo vašom vzťahu, cítil sa ako v opratách, uväznený. Hej, možno ho to veľmi zväzovalo, bralo mu to ako keby určitý typ slobody. Aj to tu môže byť. Ja cítim z vás, že vy sa už dlho modlíte vnútri, alebo želáte si a čakáte na túto zmenu, že sa to naozaj zmení medzi vami dvomi, pretože to, čo je tu silno signifikantné v tomto vzťahu, je toto, čo tí dvaja ľudia medzi sebou cítia. Ten chlap, ako keby, aj napriek tomu, že on to cíti, takú oddanosť si to voči vám, nevie si to vysvetliť. Nevie si to vysvetliť, ale tá žena, ona mi príde, že si to tu chce vymodliť, aby sa to už zmenilo. Žena musí pochopiť, že, alebo ak to sledujete muž, ten daný človek, ktorý toto sleduje, musí pochopiť, že tá zmena príde cez neho. A to sa zmení do konca tohto leta medzi vami. Keď nahliadnete do toho svojho vnútra, možno dajte si nejaký odpočinok, zregenerujte svoju myseľ. Hej? Nevyhľadávajte stále kontakt s tým človekom, alebo keď aj spolu žijete, tak začnite si robiť svoje veci. Áno? A zamyslite sa vnútri v hĺbke svojej duše nad svojim konaním. Ale nie vyčítavo. Nie vyčítavo, ako ste to robili. Nie vyčítavo voči partnerovi, ale ani voči sebe. Či som bola taká onaká a tak ďalej. Ale skôr to urobte tak transformačne, že ako som mohla tie veci inak urobiť. Alebo čo môžem ísť zmeniť a urobiť. Lebo vy budete ten kľúč k tomu, aby sa ten vzťah zmenil. A to sa zmení do konca tohto leta, že sa zmení ten spôsob a štýl toho vášho žitia spoločného na základe vašich nových rozhodnutí. Dobre, zlatička? Takže
Krásny deň vám prajem a ak by ste ma chceli podporiť, tak dajte prosím like a odber, alebo dole v komentári vám zanechám účet, na ktorý môžete napríklad euričko poslať, 50 centov, 20 centov, hociaká podpora ma poteší. Inštrukcie máte nižšie a teším sa na ďalšie video. Ďakujem krásne, ahojte.